joinit.online. Vítajte pri počúvaní Joinitu. Sme plne profesionálny podcast, kde sa rozprávame o IT a živote z IT. Je mojou cťou dnes privítať veľmi vzácneho hostia, kolegu, kamaráta, pilota, Linuxáka a náruživého fanúšika Marvelu Drankeza. Ježiš, ja si rád, že jak sa nachystal, ale s tým Marvelom si sa naozaj nachystal. Kámo, tak akože čaute všetci. No, ja som Joiner. Čau, Joiner. Ó, môj Bože, no. Neviem, či k tomu mám treba čo povedať. Nie. Ale... Nechaj to tak, ako to je, hej. Doznieť, dobre. Nechaj to doznieť. Very nice. A ako sa mávaš, Joinerko? Počúvaj ma, som veľmi rád, že tu som sa konečne stretol s nejakým IT expertom, pretože dnes od rána mám problémy s internetmi. Zoznámiš ma s tým expertom? Ty si ten expert, hej. Pretože už raz som sa sťažoval na túto vec expertovi a expert mi povedal, že zahod switch, vymeň, kúp nový. Mám nový switch, manažovaný, pekný, krásny, krabička, oceľová, všetko, chladenie, hej, krásna vec. Ale mám taký problémik, že napríklad ráno som sa napojil do práce a tak ďalej, hej. Naštartoval som všetky VPN-ky a všetky veci, ktoré trebalo. Odrazu padla connection. Tak som sa pozeral, že čo sa deje a som videl, že normálne, najprv som dal akože klasicky mi vybehlo, hej, že ping je zlý a neviem čo, hej, mám ten monitoring, ale potom som si všimol vlastne, že network interface celý odchádza, hej, ako keby jednoducho som vytiahol kábel zo sieťovky, tak som si povedal, že no to čerta, zlý kábel, alebo mi odchádza do kina. Čo, hej, akože switch som nevinil, pretože switch je čisto nový, teraz s tým problémy neboli. Tak som reštartol počítač, pohýbal som káblami, hej, či všetko vyťahol, zasunul a tak, lebo mám pohyblivý stôl, čo sa dvíha, vieš, ona, tak či náhodou dačo sa nechytilo. Jasne. Od toho momentu ja už problémy nemám. Problémy má naďalej môj počítač, teda PCčko, hej, s Windowsom, ktorý je napojený na ten istý switch. Ja mám nastavené toto Wake on LAN, vtedy jednoducho, keď je to v BIOSe, tak si pozriem na switch a vidím, že to komunikuje rýchlosťou 10 megabit, hej. Uh-huh. Že to je tam nastavené na takú rýchlosť ten switch. Potom zapnem počítač sa naštartuje, vidím normálne, že OK, nabehlo to 1 gigabit, všetko krásne. A po chvíľke to spadne na 100 megabitov. A 100 megabitov je veľký problém pre mňa, pretože ja sa napájam na ten počítač cez Moonlight a streamujem 150 megabitov za sekundu. 165 Hz a neviem, aké rozlíšenie. Hej. Ja jednoducho potrebujem tam mať tých 1000. Skúšal som na tom switchi dávať také, že hej, že skontroluj kábel. A toto je vec, kde som... Ja som sa akože potom sa pozrel, že OK, či náhodou kábel tam nie je zlý alebo čo, ale ja som si všimol, že ja už som minule som mal nejaké problémy s týmto napojením písička na tento switch a preto som vymenil kábel. Takže tam je iný kábel. Takže kábel je vylúčený, switch je vylúčený. V čom je problém? Tak switch nemusí byť vylúčený ako celok. Môže je port zlý. Neščukol si kábel do druhého portu? Mám iný switch. Dobre, však môže byť náhoda taká nepríjemná, že akorát ten jeden port v tom switch, alebo čo ja viem, môže. Takže úplne keď sa odpojí, keď vypustíme internet, ty máš už problém na lokálke medzi v princípe, ak to chápem tak, že ty máš to PC-čko... To s internetom, hej. Čiže PC-čko je do switchu a do switchu je takisto pustený aj router a poťažmo APčko, hej? No, nie. To je trošku komplexnejšie, ale pointa čiže je v tom, počkaj, Mac si tiež po kábli, hej, tým pádom? Áno, Mac je po kábli do toho istého switchu, do toho ten switch je 5-portový, hej, tam je do toho vlastne aj PC-čko. Tým riešim vlastne to, že ja tu mám v stene mám iba dva vývody, teda networkové, hej. Mám tu tri zariadenia, ktoré potrebujú network. PCčko, môj MacBook a manželky notebook pracovný. Takže preto tu mám jeden switch, hej, cez ktorý vlastne sa napájam ja aj PCčko. Tak nenapadá ma nič, ne len to, že zatiaľ ti donesiem druhý switch 5-portový. To není switchom. Ja neverím, že to je switchom. A vieš, čo je na tom najhoršie? Akože konflikt, vieš také veci, že konflikt Mac adres tam asi nebude, alebo dá nejaká nezmysly. Ono to je tak, že niekedy to celé dni ide. A vidím, že to ide, že to... A najhoršie, že ja si to nevšimnem, vieš. Ja keď sa napojím a hrám nejakú jednoduchú hru, tak tam nejde ten bandwidth tak veľa, tak vysoko, že si to všimnem, hej. A napríklad spustím si lolko alebo nejaký first person shooter a tam už jednoducho, hej, si to všimnem. No dobre, tak ako normálne by sa k tomu pristúpol, že ako debugovať takúto vec je to, že izolovať problém. To je podstatná vec. Na to, aby sa mohol izolovať problém, tak potrebuješ vyťahnuť metriky. Rôzne. Takže keď
izolujeme tú oblasť možného problému, je to proste Mac, Switch a PC. Potrebuješ vyťahovať z týchto všetkých troch vecí rôzne metriky. To sú teploty, lebo rozmýšľam, že dáme tomu úplne blbosť, môže byť, že ak sa ti zásadne zvýhne teplota na nejakom komponente, tak on môže začať byť chybový. To je niečo, čo je variabilná vec. Hej, teraz je teplo, tak sa ti to mohlo pokaziť. Ja neviem, úplne teraz akože idem od brucha. Určite by som takýto switch, ako máš, určite je SNMP, takže by som z toho začal ťahať metriky portov, fragmentáciu portov a čo ja viem, proste rôzne takéto veci, teplota, otáčky, CPU, vyťaženie, no proste jednoducho nejaké veci, ktoré ti môžu ukázať nejaký pattern a môžeš si nájsť nejakú, že aha, toto keď sa deje, tak sa to deje aj tamto, lebo ty vravíš, že to nejde, nie je to, že tá chybovosť je akože deterministická, že aha, keď robím toto, tak tá chyba nastane. Je to proste, zatiaľ sa ti to zdá, že to je random. Áno. No tak na to potrebuješ čím viac metrik, tak tým viac, tým lepšie, hej, čím viac čiarok, tým viac Adidas. A... Myslím si, že problém bude v tom PC. Možno, že máš nejakú sieťovú kartu? Mám, normálne do PCI, no do slotu, hej. Áno. Mám serverové gigabitové karty. Otázka je, že či aký ty máš slot, ale vieme určite si zajtra ešte napísať a toto je presne vec, že skúsiť ju vymeniť, lebo môže byť chybný firmware, môže byť takéto veci. Moja skúsenosť je, keď sa mi takéto niečo stane, tak skončím v ťažkom, mne sa tiež 3 roky dozadu stala nejaká blbosť na svete, ktorú som si mal vysvetliť a skončilo tak, že som proste všetko vyupgradoval. Od firmwareov na myšky až platničky, všetko som proste vyupgradoval doma a išlo to, hej, lebo proste nejaká kombinácia dvoch možno chýb, ktoré by sa sami o sebe neprejavili, keby boli v inom environmente, ale v kombinácii dvoch firmwareov, ktoré mohli byť nejak akože cinknuté, tak sa to prejavilo, hej, doteraz neviem, čo bola chyba, ale po vyupgradovaní viem, že som APčka, rutre, switche, všetko som vyupgradoval a prestalo to. Dneska som akože nemal veľa času, nemal som sa čas tomu nejak venovať, ale upgradol som switch a upgradol som BIOS na matičnej, na tom PC, na najnovší. To je vlastne všetko, čo sa dá spraviť z tej strany. Tesne pred týmto podcastom som to čekoval, hej. Počítač nabehol, chvíľku tam svietilo 1 gigabit a potom sa to zmenilo na 100. Ale hej, ak to dropne, tak častokrát to býva presne, že je nejaký seknutý kábel alebo seknutý port. Prečo to padne na rýchlosť? To je, keď som robil ten seriál Wi-Fi, tak to je niečo podobné. Ty máš akože dátový signál alebo jednoducho spojenie nejaké dátové, obyčajne je dvojpólové. Sú aj protokoly, ktoré používajú len jednu, ako keby linku, sa volajú one wire, ale obyčajne máme, že nejaký plus a nejaký mínus, aj napájanie, aj dáta potrebujú proste ako keby dva póly, je to nejakým spôsobom lepšie potom rozlíšiteľné, hej, že spracuje sa s nižšími úrovňami, čiže nemusím ísť 0 a 12 V, ale mám plus 5, minus 5 V, hej. Obyčajne sa to rieši tak, aby nenastalo nejakým spôsobom rušenie. Rušenie znamená, že kvalita toho signálu plus 5 V v nejakom signále sa dá prejaviť ako štvorec, hej, čiže mám úroveň logickú nulu a potom mi to vyskočí ten volt veľmi rýchlo, radovo v pikosekundách, vyskočí, alebo v nanosekundách, mikrosekundách, vyskočí na 5 V, tam je nejaký, dajme tomu 10 sekundy, čo je strašne veľa, to som zle povedal, 1 mikrosekundu a zase padne na 0 V a tak ďalej, takéto štvorčeky idú. A keď nejakým spôsobom sa ten signál zaruší, tak ten štvorček nie je úplne pekný, hej, dajme tomu nabieha pomaly, alebo nemá 5 V, alebo má tam vlnku nejakú a takéto rôzne zákmity sú v tom signále. Firmware, ktorý spracováva takúto informáciu, lebo toto je na úrovni firmware, sa to deje, tak on nevie, tam nastáva chybovosť. A keď padne rýchlosť, tam je to z 10 gigabitov na 1 gigabit, alebo na 10 na 100 megabit, alebo tak, tak to sa veľmi častokrát deje, keď nie je niečo dobre zaizolované, keď nemá správnu akože odtienenie. A nemusí to byť nutne kábel, môže to byť kľudne pokazený port. A mechanicky pokazený port na sieťovej karte alebo vo switchi, hej, kde oni sú takisto tie vnútri, v tom switchi je také celé odtienenie a to môže byť nejakým spôsobom poškodené alebo nie zle spravené. Napadá ma ešte jedna vec, skús spraviť direct connection zo switchu vypusti switch, kábel pichni z Macu priamo do PCčka, MX, alebo jak sa to volá, ten tiež protokol, ktorý už nemusíš proste robiť cross kábel, tá sieťovka si to switchne sama, tie spojenie, ona keď zbadá, že aha, takto to nejde, to inač, a to vždycky to vieš vylúčiť, hej. Respektíve ten switch by som použil ešte tak, že urobiť si úplne iné demo, vylúčiť, dajme tomuto PCčko z neho a zapojiť do neho nejaké iné zariadenia, nejaký starý router, nejaký iný kom. Viem, že takéto ty asi nemáš.
tvoja chyba. Každopádne tento cross kábel asi bude dobrý celkom typ. Toto určite vyskúšam v momente, keď si všimnem, že to bude na stovke jednoducho, lebo keď je to na stovke, tak skúšam to reštartovať, hej, skúšam všetko, je to jednoducho na stovke, hej, a vtedy jednoducho sa nemôžem hrať, hej, akože prakticky. Mohol by som tak, že si switchnem na to, ne? Vieš, akože na tom switchi si niekedy skúšal, že som si vynútil ten 1 gigabit, hej, že som nastavil, že žiadny autonek, hej, jednoducho. Forsol si tam gigabit a bodka. Mhm. A vtedy som sa nevedel napojiť na počítač, ale napadá ma, že ešte vyskúšam aj to, že sa, lebo ja sa viem aj fyzicky na ten počítač veľmi jednoducho napojiť a tu jeden kábel stočím do klávesnice a mám klávesnicu v tom, ktorú len prepnem outputy a som Jasne. Prakticky na tom PC. Jasne. Tak vyskúšam, či on vidí sieť, alebo len ja nevidím, lebo stále rozmýšľam nad tým, že či je to izolované len pre ten PC, lebo tieto veci, že sem tam mám akože zlú connection na tú PC, to som si všimol už dávnejšie. Hej? Mm. A vtedy som vymenil switch a ovtedy tým, že to je také, že sa to niekedy objavuje, niekedy nie, tak sa mi to... Ale zopakovalo sa mi to znovu aj na tomto novom switchi. Mm. A rozmýšľam, že či tam je nejaký problém aj s tým Macom. Pretože dneska ráno mi vypadávala tá sieť, hej? Ten network. Hej? Ja rozmýšľam, že okay, je nejaký zlý kábel medzi tým Macom a tým switchom, ale tak to by nemalo nejak ovplyvniť PCčko a to, že jednoducho on sa odrazu switchne na 100 megabit. Ale musím sa v tom pošprtať. A určite vyskúšam toto, čo si mi poradilo, že napojiť ich napriamo a vyskúšam to aj s jedným káblom, aj s druhým káblom, aj keď asi nebudú dosť dlhé. To bude možno, že trošku taký kameň úrazu, že káble tým veľmi neotestujem, ale asi budem musieť nový kábel natiahnuť. Alebo možno, že však nemáš nejakú takú tú dokinu srandovnú, čo ide s Macom? Mám, ale pripevnená zo spodu do stola, hej, ja mám cable management. Á, jasne, a to rozumiem. Akože stadiaľ vyťahnuť. Jasne, rozumiem. To aj káble mám presne na dĺžku, hej. Všetko. Jasne, no keď sa, toto je presne, ja som toto veľmi rýchlo prestal, som prestal robiť fancy veci, asi nechávam rezervy dlhé, ktoré sú skryté, ale ja vo väčšine veľmi sa snažím byť redundantný, hej, keď treba, tak mám, ja mám doma 24 portový switch, síce potrebujem teraz tak 10, hej, ale proste nevieš, kedy sa čo stane, alebo dačo, hej. Switch mám tiež väčší, ale ja mám rád taký desk, ktorý je clean, lepšie sa mi pracuje a preto aj ten, akože momentálne nie je clean už možno, že nejakých pár mesiacov, lebo nemocnica a všetko, hej, akože výhovorky, ale stále by som povedal, že viac clean ako má 95% ľudí, hej. Preto akože tie káble mám tiež takýmto spôsobom urobené, hej, lebo I don't know, I like it, I feel better. Napríklad, hej, ja tomu rozumiem takisto, že ale vieš, napríklad kvôli tomuto ja som veľmi rýchlo išiel presne do toho, že keď kupujem domov nejaké veci, tak snažím sa, aby, vieš, sú veci, dajme tomu ten switch, alebo APčka, alebo čokoľvek, ktoré sú úplne, že dummy, ktoré nevedia úplne nič. Len robiť tú vec, ktorú majú, ale nemáš tam žiadny manažment, nejaký zásadný, nejaký monitoring a takéto. A potom veľmi málo peňazí je, aby si dostal nejaký základný set feature, ktoré ti celkom slušne vedia pomôcť. Fakt, že dajme tomu nejaký len monitoring, nejaký AirMont tam je, alebo nejaké SNMP, alebo tak. Basic fakt monitoring mám prakticky na každom device, ktorý mám doma. Hej, kde vidím proste bandwidth na portoch, kde vidím teploty, kde vidím záťaže a takéto srandy. To mám na routeroch, na switchoch, na APčkách, na Synology, všetko mám vyťahnuté do kakty a tam niečo vidím. Hej, a tam presne vidím, že tam môžem celkom dobre korelovať, lebo si zoradím grafy pod seba v nejaký čas a vidím, aha, tuto narastla teplota a tuto zároveň nastala chybovosť nejaká alebo čokoľvek. A potom sú samozrejme ešte iné trieda zariadení, ktoré už za veľmi veľa peňazí dávajú veľmi veľa akože možností, ale to akože nie je úplne na doma. To je možno také malé odporúčanie pre poslucháčov, že keď sme v IT alebo dáčo, tak človek nie je od veci takúto vec proste spraviť len kvôli tomu, že sa potom ľahšie debagujú veci. Nie, že by si to dialo každý deň, také nejaké problémy, ale keď sa stanú, tak je to príjemnejšie. A dobre, jednoducho, tak sa mám. A ty čo? Pochvál sa. Všetko tak, ako bolo minulý týždeň. Stále sa vadím s ľuďmi, ale už by to mohol. Ešte stále e-maily? Už aj osobne. Už aj osobne prišli. Ja si ma. Čo si. Ale posúva sa to pekne. Každopádne budeme reportovať ďalej, ako sa vyvinie tvoj problém s internetom. To bude celkom zaujímavé takéto debugovanie. Sice také hardwareové, čo je, nie je úplne náš šialok kávy, ale aspoň dajaké. To je také boring, lebo často to jednoducho skončí na tom, že no a kúp si novú sieťovku, hej, čo tam riešiš, som mariný. Jasne. Ale vieš čo, musím povedať, že obdivujem ľudí, aj keď akože si čítam nejaké bugy, tak obdivujem ľudí, ktorí akože extrémne deep knowledge majú o nejakých veciach, hej. Riešili sme
pár rokov dozadu, že nejaký memory leak, sa zdalo, že máme nejaký memory leak, ak si to dobre pamätám, nejakom, na nejakom veľkom systéme. Došli sme až tak ďaleko, mali sme na to otvorený nejaký software call, došli sme tak ďaleko, že vlastne bol nám ako keby pridelený nejaký kernel developer. Hej, bolo to z Red Hatu a ten v rámci toho, keď akože to možno pre poslucháčov môže byť tiež zaujímavé, že keď sa otvára nejaký hardware call alebo software call v tomto prípade, to samozrejme pretečie cez nejaké line, hey, first line, a majú nejaké how to, nejaký možno kľudne teraz je to umelá inteligencia, ktorá im pomáha určiť, že aký problém to môže byť. A keď táto first line nevie tými základnými basic checkmi pozrieť, tak to ide zase na druhú line, nejaký vyšší expert level je tam, človek sa už má nejaké väčšie skúsenosti a tak ďalej. Môže to ísť na tretiu line, to je už akože deep know, človek, ktorý si vyžiada, ktorý dokáže už priamo pracovať, zapracovať nejaké peče, ktorý dokáže urobiť nejaké zmeny v kóde a tak ďalej. Častokrát končí software call tým, že sa to announce ako bug, ide to normálne vývojárom a potom diskutuje ten, ktorý zadáva takýto software call, tak diskutuje s týmito vývojármi a v princípe sa troška z jeho prostredia stáva také mini testovacie prostredie, kde samozrejme na strane toho vendora sa snaží ten develop team alebo development team postaviť veľmi podobné prostredie tomu, kde ten problém nastal, oni sa to snažia zreprodukovať, potom ten vývoj prebieha, oni overia, či to akože pomohlo, identifikujú a tak ďalej. No a nám v tomto probléme bol akože on teda hovoril, že je kernel developer, aj sme ho našli, že fakt akože v redate robil na kernel vyvíjal. To bol človek, ktorý nás mňa úplne šokoval svojimi znalosťami o fungovaní pamäte, pretože akože správa pamäte nielen v Linuxe, ale v operačných systémoch vo všeobecnosti a povedzme, že to ide od telefónov až po mainframey. Veľmi, veľmi zložitá vec. Nie je to vôbec jednoduché. A on teda to len čítať jednoducho tú jeho akože analýzu toho, čo sa deje, on povedal, že to je not a bug, že toto je behavior proste Linuxového kernelu a to, ako sa memory management správa, len sme ho troška dotlačili do ako keby ku stene, hej, a teraz ten kernel musel začať robiť proste veci, na ktoré, kde bol tlačený z rôznych strán do extrémov, takže akože bol troška tam skákalo, a len čítať tu jeho expertízu bolo neuveriteľne, na jednej strane podnetné, pretože to bolo veľmi zaujímavé veci sme tam dočítali a na druhej strane sme cítili, aký sme hlúpi. Strašne hlúpi sme, lebo sme tak 87,4% tam nie úplne rozumeli. No bol to veľmi, veľmi zaujímavá skúsenosť. Ale ináč veľmi často zistíš, že niektorí ľudia, ktorí takto akože hlboko vidia do niečoho, tak zase majú medzery v nejakých úplne veciach, ktoré pre teba sú, vieš, akože relatívne banálne. Hej. Presne. Hej. Nevedia šoférovať alebo dačo. Myslím bolo, že nejako, že ohľadom IT, hej. Áno, jasné. Čím už je niekoho expertíza, obyčajne tak býva, hej, že tomu, čím už je máš expertízu v niečom, tak ten akože rozhľad v ostatných veciach troška ti klesá, hej. Nemusí, ale sem tam sa tak deje. Pamätám si na jedného typka, ktorý pracoval v ZTE. ZTE je čínska spoločnosť, hej, ale on nebol Číňan, on bol nejaký Brit alebo niečo také. A ja som videl, ako rozprával o niektorých veciach a ako sa ho pýtali rôzni experti na nejaké veci. Akože Dušan, úprimne, hej, akože v našej branži, keď stretneš niekoho, kto je taký dobrý ako my dvaja, tak je to celkom akože rarita, hej, akože väčšinou prichádzaš do, akože jasné, máš ľudí v týme, ktorí sú dobrí a tak ďalej. Lečo sú to lepší ľudia, tie ostatní? Ale nie, jednoducho chcem ti povedať, že málo kedy sa dostaneš do kontaktu s niekým, to, čo si povieš, že si Boha, že to je taký rozdiel medzi mnou a ním, hej? Lebo vieš, akože keď sme začínali a boli sme na nejakej first line alebo second line, hej, tak samozrejme, vieš, akože tie skúsenosti, ktoré sme mali, neboli tie, ktoré máme teraz, hej. A teraz by sa dalo povedať, že sme nejaké malé percento akože z tých ľudí kvôli tomu, že tak dlho s tým robíme, hej, a máme veľa skúseností. Ale tam som jednoducho videl jedného človeka, ktorý normálne, že sa ho pýtali veci, ktorým som ja rozumel, hej. Videl som, že veci dáva brutálne z hlavy, brutálne rýchlo bolo vidno, že ten jeho mozog ako keby pracoval, hej. A vtedy som videl, že on je akože pecka, hej. On je akože dobrý. A potom prešiel do... Toto som akože cítil tak vo svojej oblasti, že on je dobrý, že to by sme si fajne pokecali, hej. Akože to by som sa od neho dačo dozvedel. A potom prešiel na networky a začal ho tam spýtovať nejaký networkáč a mne sa zdalo, že on tak isto rozprával o networkoch, hej. Okay. Vieš, a potom to išlo ďalej, hej, a boli to akože nejaké veci ohľadom mobilných sietí a sa ho začali tam niečo také pýtať. A tak a isto... Slabol hustý vo všetkom proste, hej. Hej, akože vyložene som mal akože taký pocit,
Cibrehy. Ale žiaľ, nezachytil som jeho meno, pretože na začiatku, keď ho predstavovali, tak ho predstavovali ľudia zo ZTE a tam nejaký silný čínsky prízvuk zabránil tomu, aby som vedel jeho meno. Hej. A všetci samozrejme tam ti dávajú, vieš, tie svoje vizitky, že odídeš z meetingu, keď máš plné ruky akože všelijakých oných, hej, že kto sa ako volá. Ale on nedal. Na čo? No, vieš, tak, proste, jeho si ľudia nájdu. Vieš, na čo? Na čo? Však jeho poznajú. Hej. Akože bolo to fakt, že sú ľudia jednoducho, ktorí úplne, že brutál, hej. Napríklad to musím povedať, že jedna z vecí, kde si ja poviem, že ja nie som nejaký drtič v tom zmysle, že ja si zapamätám veci, ja si to akože musím strašne odmakať, keď sa k niečomu a potom to celkom rýchlo zabudám. Takže budúci zamestnávateľia, super, keď počúvate. ale toto je napríklad vec, keď akože veľmi cítim a veľmi dávam akože klobúk dolu, že keď také ako ľudia, ktorí ako ty rozprávaš takto, že ono to nie je obyčajne, že sú talentovaní. Sú aj akože nejaký talent, že dobre im to ide do hlavy, chápu veciam, ale to sú akože odmákané, odštudované, vyskúšané, to sú roky, noci, keď si akože ľudia akože fakt skúšali, drtili, získali skúsenosť, posúvali sa po kročikoch ďalej a ďalej. A preto je tá úcta, obdiv k takýmto ľuďom akože ešte väčšia. Hej? Lebo to není také, že nechcem znevažovať, dajme tomu, ale fakt, že máš, dajme tomu pocit, a keď vidíš nejaký YouTube, že chytí nejaké azijské dieťa a chytí sa dnes za bicie a v 6 rokoch to mláti do toho ako Mike Portnoy, tak akože paráda, hej? Má talent. Jednoducho, určite má akože podmienky na to a tak ďalej. Aj vy to platí? Vo veľkej väčšine prípadov je to fakt, že odmakané dni a mesiace a roky. Lebo to sa musíš učiť, hej, sú jednoducho veci, sú veci, ktoré ti dojdú, lebo vieš, ako veci fungujú, hej, a sú pre teba relatívne ľahké na niečo prísť, hej, ale musíš študovať, skúšať, hej, musíš testovať. Sa učiť, musíš robiť s vecami, hej. To nie je niečo, čo si prečítaš a zistíš, hej. Jednoducho to musíš si odmakať. Poďme radšej na nejakú tému. Prvá téma mi bola, že súťaž o najlepšieho Windowsáka sa môže začať. Je to stránka clickspeedtest.com. Dáme linku aj na joinit.online. Kto chce byť top Windowsák v Joinite, hej, chce prísť sem a tu nás s nami byť a rozprávať o tom, jak Windows je najlepší a ja neviem, klikať myškou a neviem, čo robí akože Windowsáci, hej, tak možno, že trošku tápam v tme. Tak choďte na túto stránku, urobte si test, že ako rýchlo viete klikať a potom nám pošlite buď na kontakt@joinit.online alebo nám napíšte na stránku alebo na Discord. To je jedno, akože akým spôsobom aj na Twitter kľudne mi napíšte, hej. Že aké ste mali skore, ten kto bude mať najlepšie skore, hej, aj jednoducho vyhral a môže ísť do Joinitu a môže tu nás tam pokecať pekne o Windowse. A ďalšia vec, ďalšia témička, už nechcem ku tomu ísť, ale súkromný vyhľadávač, hej, osobný, toto, čo sme sa bavili posledné podcasty. Máme to v hlave. Je to dobrý topik a našiel som a vieš, akože ja som len tak browsoval a odrazu som videl, že Vibi je free software odrazu, hej. A že, čo je to Vibi? Nepoznám. A je to search engine, ktorý je hostovaný, hej, si to môžeš kľudne dať na vlastný komp a niekto ti tam môže prísť a napríklad povedať, že hej, pridaj túto URL do indexu. A ty to potom môžeš ísť ako admin to approvnúť, alebo declineúť, alebo dať, že áno, čekuj to, ale iba raz za mesiac, alebo raz za týždeň, alebo whatever, hej. A potom v tomto celom akože indexe vieš vyhľadávať, hej. A pripadá mi to ako taká veľmi šikovná vec, ako taký search engine pre nejakú komunitu ľudí, ktorá má nejaké záujmy, hej. Ja neviem, nejakí stavači Lega, tak oni si tam jednoducho môžu tento Vibi dať akože na nejaký vlastný server, hej. Naladovať tam stránky, ktoré sa týkajú Lega, hej. Alebo keď niekto má nejaký blog, tak to tam ešte pridá, hej. Akože príde mi to veľmi šikovná vec. A to som len tak v krátkosti chcel o tom povedať, že takéto niečo existuje. Je to dvojité V, meké I, B, Y. Dá sa to nájsť na GitHub. Ďalšia témička, musíme takto rýchlo ísť, lebo máme vysoký čas. A ďalšia témička sa týka produktivity. Čítal som knihu Dušan, také niečo som ja spáchal. Kniha sa volala Digitálny minimalizmus od Cal Newport. Kúpila mi to manželka ešte na narodeniny. Ale keďže som bol zdravotne na tom zle, tak ešte trhal som sa ku tomu nejak. Ja ináč veľmi rýchlo čítam knihy, takže to aj táto kniha pošla za pár dní. Ale vzhľadom na to, že je to digitálny minimalizmus a trošku sa to týka akože tých digitálnych technológií a IT celkovo, tak som si povedal, že o tom poviem aj v podcaste. Urobím takú recenziu tej knihy, hej, a aby si ju
čitatelia nemuseli kupovať, ale mohli si z nej niečo zobrať. Hej? Samozrejme, tá kniha je plná vecí, kde sa snaží presvedčiť vás o niečom autor, hej, kde hovorí plno príkladov a tak ďalej. Tieto príklady ja nebudem spomínať. Hej. Spomeniem možno nejaké štúdie, o ktoré sa opieral, pretože tie podľa mňa sú nejaké také smerodatnejšie. Takže nejaké tie prvé kapitoly sa autor sústredil na to, že stránky na internete a špeciálne sociálne siete sa nás snažia zmanipulovať, aby sme ich čo najviac sledovali, bez ohľadu na to, či je to pre nás dobre alebo nie. Myslím si, že na tom sa asi všetci zhodneme. Autor sa ale nezamýšľa nad tým, že to isté sa snažia takmer, že o to isté sa snažia takmer všetky ostatné médiá, ako rádio alebo televízia. A on akože v tých prvých kapitolách celkom týmto akože straší. Hej, ale mne to pripadalo celý čas také, že voľa, kedy toto isté hovorili o rádiách, alebo toto isté hovorili o televízii, hej, že joj, deti len televíziu budú čumieť a neviem čo a čo, hej. Možno, že aj čumia, ale akože nevidíme nejaké brutálne negatívne dopady z toho, hej. On sa na takýmito vecami akože nikdy nezamýšľal, hej, že takéto veci sa hovorili aj o televízii, lebo to by kľudne mohol povedať, hej, mohol by povedať, že no hovorí, ja viem, že sa to hovorilo aj o televízii a rádiu a dokonca o knihách, hej, že ľudia len knihy budú čítať, ale že tu nám vyhrávajú tie algoritmy, hej. Akože takýto tu argument tam nikdy neodznel, odignoruje niečo takéto tu. A on ďalej argumentuje, že sociálne siete sú zlé na ľudskú psychiku a na čo sú štúdie, ktoré ukazujú, hej, že čím viacej si na sociálnych sieťach, tým si osamelší a tým jednoducho má to veľa akože negatívnych vplyvov celkovo na ľudí. On na základe tohto usudzuje, že všetky moderné technológie ako mobil sú teda tiež zlé. Aj keď toto akože štúdie samotné akože nejak, alespoň on sa neodvoláva na nejaké štúdie, ktoré by aj toto ukazovali. Tu bol podľa mňa ten problém, hej, pretože hneď na začiatku knihy sa autorovi vlastne nepodarilo ma presvedčiť o tom, že moderné technológie sú problémom aj pre mňa a podarilo sa mu akurát ma presvedčiť o tom, že moderné technológie sú problémom pre ľudí, ktorí kompulzívne kontrolujú sociálne siete, hej, alebo a vadí im to a nie sú z toho šťastní, hej. To sú ľudia, ktorí napríklad každú chvíľu musia čekovať Twitter, hej, ja počúvam nejaké podcasty a oni sa sťažujú, že ježiš, ten Twitter ma ničí, hej, ale musím ho čekovať, lebo toto a toto, hej. Že jednoducho robia to ako keby tak kompulzívne, hej, že každých 10 minút sa musia pozrieť, čo je nového, hej. Uh-huh. Niečo také robíš ináč? Máš nejaké také, že každých 10 minút musíš pozrieť na niečo alebo nejaké také? Vieš čo, keď mám telefón v dosahu, tak už som si to nerazkrát všimol, že častokrát ho len tak chytím, odblokujem a pozriem notifikácie, zablokujem. Okay. Čiže toto je čisto už návyk, áno, bez nejakého významu a snažím sa to redukovať, čo sa mi celkom dobre darí, len som si to musel uvedomiť. Dve poznámky k tomu, čo si povedal. Nemyslím si, že autor na to, aby povedal, že podľa neho sociálne siete sa snažia udržať našu pozornosť čo najdlhšie, by mal povedať, že ale niekedy to bolo aj o telke a takéto niečo. Nie, to je proste fakt. Hej. Dobre, je to fakt, ale keď jednoducho hovorí, že toto je bu, je strašiek, tak mne to jednoducho prípada presne také isté strašenie, ako voľa, kedy bolo ohľadom televízie. Môže byť, lebo ono to je v skutočnosti pravda. Hej. Ľudia jednoducho oproti tomu, keď predtým ako televízia nebola, tak trávia veľa času pred televíziou. Proste, lebo tá televízia... A teraz ide o to, že teraz to nazvem, dotočím to ináč, teraz si predstav, že sa vymyslí nie sociálna sieť ani internet, ale vymyslí sa nakúkaš do minulosti, whatever, proste nejaké nové zariadenie, ktorého ale bude nejakým spôsobom, a nebudeme riešiť jeho zmysluplnosť alebo nezmysluplnosť, alebo jednoducho nejakú efektivitu. Alebo dobre, lepší príklad bude internet zo začiatku a internet teraz. Môžeme namietať, že dajme tomu nejakedy internet začiatku bol akademickou sieťou, kde dajme tomu hlavne, boli tam bol prístup k akademickým informáciám, k štúdiám, vymeniali sa dáta z akademického prostredia. Neviem, či tak úplne bolo, ale povedzme, že tak bolo. Okay. Hej. Pre vedcov, alebo pre ľudí, pre študentov, pre ľudí, ktorí vôbec neštudovali a dostali sa pripojili k internetu, mohlo byť trávenie času za internetom považované za naozaj akože dobrý čas, je to správne strávený čas. Áno. Hej, keď ho aj stráviš veľa, tak má to pre teba efekt, ktorý je super. Uh-huh. A teraz v princípe polemizujeme o tom, že či ľudia, ktorí trávia čas na internete teraz, je to pre nich strávený čas správne, lebo aj to pre televíziu. Ja si viem predstaviť, že on je človek, ktorý sleduje veľa dokumenty alebo má rád šport a vzdeláva sa to, ako hrať dobre futbal alebo čo viem, čokoľvek iné, hej.
tak to môže mať pre neho akože fakt benefit, pretože nejakým spôsobom to robí cieľene a má ho to niekde posúva, whatever. Ale zároveň budeme sledovať iného, ktorý bude púšťať non-stop vešticu, hej, no tak to asi nie je úplne najlepšie stráviť čas za televízorom. A toto je isté akože len sociálnych sietí, kde presne nie jedna štúdia hovorí o tom, že za sociálnymi sieťami proste keď človek sedí, tak v princípe ho to dostáva do sociologického stresu, a ktorého efektom je to, že človek sa cíti osamotený. On v skutočnosti nie je osamotený, pretože má stále ten istý, môže mať ten istý obsah, ako keby počet priateľov, ktorými v princípe môže byť to isté. Ale vzhľadom k tomu, že sa mu dostávajú informácie z veľkého množstva iných zdrojov, tak môže mať pocit a emóciu osamelosti, hej, alebo môže aj skutočne fakticky osamelý. Alebo človek má hnev, pretože algoritmy mu posúvajú negatívne informácie a tak ďalej, tak ďalej. Hej. A teraz je otázka, či toto je čas strávený pre človeka benefitne alebo nie. Ja som dlhodobým zastancom toho, že nie, že ten čas za sociálnymi sieťami, tak ako veľa ľudí, ako poviem to generálne, hej, veľa ľudí proste presne, ktoré že proste automaticky kontroluje, bez rozmyslu proste prechádza sociálnymi sieťami, lebo nič sa robiť nedá, alebo nevedia, alebo dačo také, tak to nie je úplne stavený čas a myslím si, že to nemá to dobrý efekt, povedzme, na jedinca vo všeobecnosti. Áno, na toto sú štúdie, ktoré to jednoznačne ukazujú. Ale od toho urobiť skok, že tieto moderné technológie, hej, ako celkovo akože mobily, hej, alebo počítače, alebo celkovo internet, hej, ku tomu skočiť, to je podľa mňa už krok príliš ďaleko. Lebo takisto by si mohol argumentovať. Aj by som povedal, že vedľa možno. Že to nemusí byť úplne pravda, presne. Áno, áno, akože to je moja pointa. On jednoducho, on ten skok urobí bez toho, aby sa nejakým, vieš, ak by sa napríklad odvolal na nejakú štúdiu, hej, OK, ale on jednoducho hovorí, že no jasné, bavil som sa s jednou, povie nejakú osobnú historku, ako niekto mu povedal, že no hej, odkedy tie mobily sú, tak si všímam, že viacej študentov chodí a že majú anxiety, hej, že majú, ako sa povie anxiety po slovensky? Bože, ja som tú knihu čítal v slovenčine, ale aj tak po anglicky ma napadne skôr slovo. No, úzkosť, hej? Že študenti... To je úzkosť? Áno, okay. Áno, že študenti často trpia úzkosťou. OK, je to naozaj efekt týchto mobilov? Môžeme veriť tomu, s ktorým sa ten autor rozpráva? Je to akože objektívny reportér, hej? Urobil si čísla a povedal, že áno, teraz je toho viac ako inokedy? Alebo je viacej toho len kvôli tomu, že ľudia možno, že majú menší strach ísť za psychológom a sa poradiť, vieš, akože ohľadom veci, možno, že predtým tam bol väčší odpor ku tomu. Hej, akože môže tam byť milión efektov a mobily kľudne môžu byť jeden z týchto efektov, ale nech mi ukáže štúdiu. Nech jednoducho mi nehovorí, že sa s niekým bavil a súhlasím. Ten mu to povedal a povie, že takto je. Hej. Nie. Súhlasím, bohužiaľ musím povedať, že napríklad s týmto sa stretávam veľmi často, že nie jeden človek povýši svoju osobnú skúsenosť nad princíp, hej, alebo nad možnosť, hej, nad nejaký priemer, alebo čokoľvek. To je bohužiaľ, mám pocit, že to je veľmi časté, hej, že a nie je to úplne dobré, hej. Nie, nie. A akože ja sa sám som toho niekedy obeťou, hej, len point aj v tom si to uvedomiť a urobiť ten krok späť. Dobre, pokračujem, hej. A on vlastne predstavuje potom, akože tu je už taký základný problém, že ma jednoducho nepresvedčil o tom, ale predstavuje tu potom nejaké tri princípy digitálneho minimalizmu. A princíp jedna je, že príliš veľa deviceov a aplikácií je celkovo negatívna vec, ktorá prevyšuje nejaké malé benefity, ktoré každý device alebo každá apka prináša samostatne. Hej, teda on je celkovo proti tej kvantite, ktorá môže zahltiť, vieš, tú malú prínosnú hodnotu, teda podľa neho malú prínosnú hodnotu, ktorá ti môže priniesť nejaká jedna apka. Hej. Potom ten druhý princíp je, že ak si zvolíš, že nejaká stránka, apka alebo device je užitočná alebo užitočný, tak si musíš dobre premyslieť, ako tú vec chceš dobre používať, aby si z nej vytiahol maximum pre seba. To vlastne hovorí o tom, že využívať niečo v nejakom minimálnom množstve na to, aby si niečo dosiahol. Nejak si to ohraničiť, hej, časovo. Mm-hmm. Potom princíp 3 je, že nájsť radosť v úmyselnosti, s akou používame nové technológie. A tu nie je radosť z používania tých nových technológií, ale z tej úmyselnosti. A tieto princípy vo mne znovu tak posilnili nejaký taký názor, že digitálny minimalizmus je vhodný len pre ľudí, ktoré tie technológie používajú nejak kompulzívne, hej, alebo sa nevedia zbaviť. Lebo napríklad ja som na sociálnych sieťach, hej. Ja som na Facebooku.
Ale no to je zase tvoj osobný pohľad, vieš, ty nemôžeš to zobrať, že keď ty si tak, lebo ono to môže fungovať nejakým spôsobom. Ja napríklad musím povedať, že tu nacítim, že to nemusí byť úplne márne, ale zase je to náš osobný pohľad, alebo tvoja osobná skúsenosť, lebo ty si, povedzme, ty nie si bežný užívateľ, hej? To sme si už zistili počas veľa mnohých iných podcastov, že nebudeš úplne ako, že average guy za počítačmi, ale tak to poviem, že očividne ten narratív toho jeho rozprávania spočíva on rozpráva to jednoducho ako taký ozdravný nejaký narratív by tomu asi dáva. Ja to tak cítim. Áno. A tým pádom tie jeho rady sú v tomto. Vieš, kebyže si citoval proste nejaký inovatívny proste knihu o inováciách, tak asi to bude na, že skúste si urobiť niekde, proste prejdete čo najviac aplikácií nových a vyberte si 3 z nich najlepšie. Vieš, úplne opačný, pretože je to také populárne teraz ospať o tom, aký je zlý, proste aké sú sociálne siete, hej? Áno, akože ja chcem povedať, že ja sa nebraním tomu, že môže byť, že drvia väčšina ľudí jednoducho používa tieto sociálne siete kompulzívne a škodí im to, hej? A pre nich je táto kniha a tieto princípy dobré, hej? Ale ja to hodnotím jednoducho, ako to pôsobilo na mňa. Jasné. A mňa jednoducho akože nepresvedčujú, že toto je nejaká dobrá vec by bola pre mňa, hej? Ak napríklad nejaký poslucháč, hej, má problémy s tým, že furt chodím na ten Instagram, hej, a furt a neviem, rád by som si s tým dal pauzu, hej, tak možno, že si prečíta túto knihu alebo vypočuť tento podcast a urobiť niečo proti tomu, hej? Niečo vedomé, hej? A tam akože tieto veci naozaj majú zmysel, hej? Ale ten autor to nerozlišuje. On nehovorí, že táto skupina ľudí by toto mala robiť, hej? Nie, on to predstavuje ako všetci, hej? Všetci. Čo zjavne, akože ja to neberiem, že toto je nejaký problém, ktorý ja by som mal riešiť takýmto spôsobom, hej? To je jednoducho, chcem povedať. Potom ďalšia časť, akože hovorí o digitálnej očiste a tam vlastne hovorí o 3 pravidlách, ako rýchlo dosiahnuť digitálny minimalizmus a prvé pravidlo je, že zadefinuj si pravidlá používania nových technológií, potom druhé pravidlo je, že sprav si 30-dňovú očistu a potom 3, zamysli sa, či chceš nové technológie znovu zaviesť do života. A ten zadefinuj si pravidlá, to môže byť napríklad také, že OK, Twitter napríklad budem iba každú sobotu ráno od 9. do 10. čítať. A ináč ho nezapnem a nebudem ho mať napríklad na mobile vôbec nainštalovaný a budem ho mať len v browseri. Hej. A takýmto spôsobom si nastaviť nejaké limity a urobiť akože takúto očistu a na konci tých 30 dní potom usúdi, že OK, bolo toto lepšie, bolo to horšie alebo čo a potom jednoducho tie veci, ktoré podľa teba mali tú hodnotu, môžeš znovu začať používať, ako si začal používať predtým a tie, ktoré zistíš počas tých 30 dní, že nie, toto je úplne v pohode. Hej? Je úplne v pohode Jasne. Iba raz za týždeň robiť toto, alebo je úplne v pohode iba raz, iba na konci dňa odpísať na SMS-ky alebo na message. Hej? Je to už troška taká terapia, no, tak nie, očividne. Áno, áno. Akože proti tomu to nič nemám, hej, akože keď niekto, možno, že ja si chytím a nejakú vec, vieš, možno, že chytím a poviem, že no neviem, nechodím v tom raste príliš. Nie je to už trošku choroba, hej. Nemal by som s tým prestať iba každú sobotu. Možno, uvidíme. Potom ďalej pokračuje a tu nás začína kniha naberá na takých veciach, ktoré sa mi začínali celkom páčiť. Hovoril o tom, že je dobre tráviť čas o samote, ale nie je to... Teda hovorí o tom, že treba mať nejaký čas, kde môžeš byť sám so svojimi myšlienkami. A toto som cítil, že toto rozpráva akože na mňa. A tak, akože ono to neznamená, že musíš byť sám a nikde naokolo nemôže byť žiadny človek. A znamená to, že o samote môžeš byť aj v plnej električke. Ale pointa je v tom, že ja napríklad, ja som typicky tým, že ja hoci čo robím, mne ide, buď mi ide nejaká audiokniha, alebo mi ide nejaký podcast, hej. Ja mám non-stop slúchadla v ušiach, hej. Či umývam riady, či neviem, akože kým som nemal manželku, tak ja som zaspával, hej, akože pri podcastoch a pri audioknihách a všetkom, hej. Sedím v aute, hej, čo robím? Počúvam nejaký podcast, hej, počúvam niečo, hej. A toto robím stále a po prečítaní tejto kapitoly som si povedal, že OK, že vyhradím si nejakú hodinku denne, kde jednoducho chytím, pôjdem sa prejsť, hej, mobil nechám doma, nezoberiem si slúchadlá a pravdepodobne zomriem pri tom, hej. Pretože prečo to bude pre mňa úplne tešiť, že trápenie. A budeš sa tešiť, kedy to skončí. Hej, ja budem odrátavať. Akože hodinky si chcem zobrať, aby som videl, hej, že kedy prejde tá hodina. Aby som náhodou ani o minútu nebol dlhšie, ale toto chcem vyskúšať. Toto si myslím, že možno, že to bude mať nejaké blahodárne účinky, hej.
A možno nie. Možno zistím, že Boha musím počúvať, dačo, lebo ma porazí. Ty predpokladám, že nie si taký. Asi ťa nespomínam, že ty by si stále niečo počúval alebo stále nie, ma slúchal. Ja to ani neviem. Ja toto napríklad mám intenzívne už dlho, že mám také chvíľky, keď potrebujem mať kľud úplne, že, ale nie je taký, že úplne ticho a meditovať, hej, ale proste, že ja napríklad, keď aj nedokážem, dajme tomu, že niečo robiť a počúvať podcast. Ja viem to jedine, že šoférovať. Ja pri šoférovaní som sa napočúval podcastov, ale neviem, dajme tomu, že robiť niečo a počúvať podcast. Za počítačom vôbec nie a ani dajme tomu, keď robím akože s drevom alebo čo také, tak proste neviem. To sú moje chvíle, keď sa akože odkoncentrovávam. To akože, keď som za počítačom, to ani, alebo to väčšinou sa musím sústrediť na niečo iné. A keď áno, tak nejaký jednoduchý podcast a na rýchlosti malej, hej. A že nie nejak veľmi zrýchlene. Že aj keď mi niečo ujde, tak jednoducho chytím a zachytím pointu. Napríklad také nejaké domáce práce, hej, že vysávanie alebo tak. To je jednoznačne podcast, hej, alebo audiokniha. Alebo akože niekedy aj nejaký nový album, hej, od nejakého môjho obľúbeného interpreta, ale to tiež aktívne počúvanie. Hej, to nie je, že ja nepočúvam tak, že pozadí mi niečo hrá. Hej, toto nie je štýl, akým ja počúvam. Takže toto chcem vyskúšať. Ak možno, že aj nejaký poslucháč, akože určite nie som sám v tomto, čo akože ľudia takto počúvajú. Ďalej hovoril o tom, že neklikajte like. Hovorí vlastne o tom, že online socializácia nie je náhrada za offline socializáciu, ale takisto hovorí, že sociálne siete sú len veľmi slabá náhrada za socializáciu a špeciálne som si zapamätal takú časť, kde hovorí, že like je vlastne len jeden bit socializácie, že buď je tam ten like, alebo nie, to sa mi akože veľmi páčilo, to tam akože celkom aj dlhšie rozoberá a celkom akože tak pify, neviem, ako to povie po slovensky, také slovo, ale celkom tak trefne, akože tak, akože veľmi, veľmi dobre to tam popíše. A hovorí vlastne, že ten like má veľmi malú skutočnú hodnotu, ale dá nám pocit, že, aha, že niečo sme urobili, ale v skutočnosti, alebo že niečo sme dostali, ale v skutočnosti, že tá hodnota je veľmi, veľmi malá. A posledná časť, o ktorej rozprával, bol nejaký Bennettov princíp. Neviem, či to priamo nazval Bennettov princíp teraz, ale asi áno. A tam hovorí o tom, že oddych by mal byť skôr aktívny a nie pasívny. A to znamenalo, že radšej robiť niečo v skutočnom svete, ako pasívne oddychovať. Tam popisoval nejaké veci, že oprav, ja neviem, umývačku riadu. Alebo čo, hej, že to ti často prinesie akože väčší oddych, keď príde z práce. Hej, nejaká takáto akože aktívne smerovaná činnosť, kde pracuješ nejakou akože s niečím fyzickým, hej. Či už pôjdeš hrubať drevo, alebo ja neviem čo, hej. Že toto môže byť lepší oddych a človek si pritom akože viacej oddychne ako od nejakého pasívneho oddychu, že si lahne a neviem, čo bude. Za toto sa podpíšem. 100% u mňa funguje. Ja si najviac oddychnem, dajme tomu tým, ja som sa akože vyrábam kvetináč. Najlepší oddych. No aj sa vedome sa nenáhlim. Fakt, že vedome normálne sa piplem s každým šrobíkom, prikladám, idem si 100-krát premerať. Áno, ja si sedím prihobľovať, aby to bolo úplne, že jak tie japonské labyrinty, ktoré do seba úplne zapadajú, hej. Toto je pre mňa absolútny relax, fakt. Takže po toto úplne. Ja nič také nemám, ale ja nikdy nie som ani pasívny. Ja furt, akože je pasívne, keď niečo čítam? Ja ti neviem. Toto je, že tak zachádzame trocha možno do lekárstva, hej, ale nemyslím si, že človek by mal len aktívne oddychovať, mal by aj pasívne oddychovať, aspoň pani doktorka moja si to myslí, s tým, že mal by dokonca sa zatvoriť oči na 10 minút, ja by som to mal teda minimálne robiť, hej, podľa mňa zatvoriť oči, venovať sa dýchu, pretože sú nejaké parasympatiku, sympatiku, za to je strašne dôležité pre fungovanie ľudského tela, pre fungovanie mozgu, blablabla, čiže vieš, nič nie je čierno-biele, všetko s mierou, proste nejakým spôsobom, nemôže byť človek stále aj dajme tomu mať mentálnu záťaž. Aj čítanie, podľa môjho názoru, nemusí byť úplne v závislosti od toho, čo čítaš. Môžeš čítať nejakú komédiu, môžeš sa pri tom dobre zabaviť, hej, alebo môžeš čítať akože seriózne nejaký takéto, ako teraz recenzuješ, ktoré ti rozmýšľa o tom, ako ty funguješ, a či robíš veci dobre a síce čítaš, ale v skutočnosti je to isté, a keď nečítaš, ale premýšľaš o nejakých zvláštnych, čiže není asi na to nejaká odpoveď, ktorá je jednoduchá, by som povedal.
tento Bennettov princíp tam vyložene hovoril o tom, že to musíš niečo fyzicky robiť, hej. Mm. A myslím si, že čítanie tým pádom do toho nespadá, že nič nevyrábaš, nič akože nerobíš, hej. A myslím si, že ani programovanie alebo niečo, čo robím na počítači, že si kreslím alebo robím grafiku, tak myslím, že ani to by neprešlo ako ten aktívny spôsob. Takže o tom to hovorí, hej. Tá kniha celkovo to má chuť si ju prečítať. Myslím si, že by mohol urobiť oveľa väčšiu chybu a prečítať väčšie somariny. A na druhej strane si myslím, že by mohol urobiť aj niečo lepšie a prečítať si niečo lepšie. Hej. Celkom dobré sú aj veci, akože keď to nejakého poslucháča zaujme, alebo aj teba, tak myslím si, že je celkom strata času venovať akože toto prečítaniu tejto knihy. Kým niekto nie je, akože keď niekto robí rýchlo čítanie, hej, tak kľudne, však to má potom veľmi rýchlo. Ak si dá vyhľadávať digitálny minimalizmus na internete, hej, tak nájde plno zdrojov a plno vecí, ktoré sú oveľa viac tým spôsobom, akože zahustené tie informácie, hej, ktoré podľa mňa stačia na to, aby niekto s tým začal, hej, a si povedal, že OK, idem to vyskúšať a tak ďalej. A myslím si, že to je možno, že nejaký lepší spôsob, ako niečo takéto tu vyskúšať, ako čítaním tieto knihy. Ale zase, keď niekto chce, hej, kľudne. Tak to bude asi všetko na tento týždeň, ak nič nemáš. Ďakujem. Dobre. Ďakujem aj ja a samozrejme poslucháči, budúci joinit Windowsáci clickspeedtest.com vyskúšať. Už máme jedného na Discorde, už urobil, už klikal. Nepoviem, aké má skóre, aby ste necítili žiadny akože tlak, ale skúste, uvidíte. Možno palica vystrelí. Tým sa lúčime na tento týždeň. Vidíme opäť o týždeň a budeme radi, keď nás znovu budete počúvať. A navštívte nás na Discorde a všade, kde sa dá followovať, aj na tých hnusných sociálnych sieťach, však čo už. Taký som. Čaute. Čau.